Novým riaditeľom okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru je od júna František Fehýr. Nový riaditeľ patrí do tretej generácie hasičskej rodiny a do hasičského zboru nastúpil v roku 1992. Najprv pôsobil na oddelení ochrany pred požiarmi, potom ako inšpektor, zisťovateľ príčin vzniku požiarov a neskôr ako operačný dôstojník. Naposledy bol veliteľom hasičskej stanice hasičského a záchranného zboru v Šamoríne. Doterajší riaditeľ okresného riaditeľstva Štefan Lelkaš bol vymenovaný za veliteľa hasičskej stanice vo Veľkom Mederi. Veliteľom okresných jednotiek zásahu zostáva i naďalej Tibor Hodoši.